Ja som si vybrala túto kartu, na ktorej je pes, ktorý sa nevie rozhodnúť, ktorou cestou má ísť. A to preto, lebo dostali sme výzvu a myslela som si, že pôjdem s kamarátkami niekam do hôr alebo tak. A nakoniec som skončila s Marošom a s Filipom v Košiciach. Vítajte, čo od nás chcete? A my, že prišli sme z takého tábora, máme indíciu, mali sme k vám prísť. Vedeli by ste nás ubytovať, že samozrejme chlapci robili sklad, upratovali, ako chatu, alebo čo to bolo. A ja som trhala trávu, takže áno, na jednotku, bolo to fakt, že topka. Normálne by som ešte raz išla, keď som mohla. No privítala nás veľká rodina, otec, mama a 4 deti. Potom nám ukázali, že kde budeme spať, čo máme robiť. Mali sme teda vyčistiť balkón, vyčistiť bazén, okolo bazéna a vytrhať burinu. Zabralo nám to asi dokopy asi 5 hodín za 2 dní. Neviem čo poradiť, spýtať, Z Liptovského Mikuláša sme mali za úlohu sa dostať do Košíc. Najprv sme si stopli auto a potom sme vlastne išli vlakom do Košíc, kde nás potom ubytovali na PCčku. Preto som si vybral túto kartičku, lebo sme si spolu prehlbili naše vzťahy. Aj kvôli tomu, že nás tam prišli tí ľudia, boli takí láskaví a pomohli nám, keď sme to potrebovali. Keď sme sa vrátili, tak sme vlastne mali taký čas rozjímania nad tým všetkým, že čo sa vlastne stalo. Preto som si vybral aj túto kartičku. Túto kartičku som si vybrala preto, lebo keď sme išli do Košíc a nevedeli sme nájsť naše salesianske stredisko, kde sme mali prespávať tú noc, sme prišli za takou babkou, pomohla nám a nakoniec sme sa aj vtedy stratili trošku. My sme vlastne cestovali z Liptovského Mikuláša až do Košíc. Išli sme najskôr stopom a potom sme išli vlakom a všetko sme si to vybavovali sami a nemali sme pri sebe telefóny. Stále tam bola tá taká dobrá nálada, že sme si spievali a boli sme spolu a bola sranda. Nakoniec, keď sme prišli do Košíc, tak tam bol aj klavír, tak sme si zahrali a bolo to super. Zapisovali sme sa na výzvu. Dopadlo to, že sme skončili v Košiciach v jednej rodinke, ktorá nás prijala s láskou. Musím povedať, že sa o nás super podstarali. Dali nám robotu, vlastne bol to taký poklad, pretože nám milá teta Janka oprala veci, mohli sme sa tam osprchovať. Dali nám obed, raňajke, večeru. Celý tábor som myslel, že to bude všelijaké. Myslel som, že tu budeme v bojových podmienkach. Máme tu akože, sme tu na chatkách dvojmiestnych. Sme tam sami, ale je to fakt super. Je to zábava, sú super ľudia. Časť dospelosti je byť pripravený na podnety v živote, ktoré sa ti môžu stať hocikedy a nemusíš o tom vedieť. Že nebať sa komunikovať s novými ľuďmi, spontánne nápady sú najlepšie nápady. No pokladom ste boli aj jeden pre druhého počas celého tábora. Práve vďaka vám sa objavili emócie a budete mať na čo spomínať. Teraz nastáva lúčenie. To bolo ponaučenie, čo sme dostali od nej. Máte prečo to natáčať? Ja to chcem ešte raz. Aké ponaučenie ste dostali od tejto tety, ktorá za vami bežala celé sídlisko? Že nemáme piť kávu a pivo, lebo potom budeme chcieť ísť na vecku. Máte prečo to natáčať?